Priatelia, známi, Dobšinčania, som veľmi rád, že sme sa opäť po roku zišli na tejto starej tradícii, ako je Janská Vatra. Chcem vám všetkým popriať, pretože to je určite najdôležitejšie. Zdravie vám, vašim rodinám, deťom a k tomu zdraviu hlavne šťastia. Takže nech táto čarovná noc prinesie všetkým vám len to najlepšie. Teraz by som vás všetkých poprosil, aby sme sa pomali za horiacej pochodne, alebo teda za horiacou pochodňou, pobrali takým maličkým sprievodom k vatre, zapalíme ju, vrátime sa naspäť a pokračujeme v zabave. Takže ešte raz srdečne vás vítam na Janskej vatre.